Dobrý deň, dovoľte, aby som vás privítal na videoprezentácii garzonky z kategórie tých najväčších, ktorí sa nachádzajú v okresnom meste Nitra, 24 metrov štvorcových. Takže poďme na to pekne po poriadku. Nachádzame sa za vstupnými dverami na chodbe, ktorá je takýchto väčších rozmerov. Poďme ďalej smerom do kúpeľni. Kúpeľňa je za vstupom po pravej ruke. Je v pôvodnom stave. Jadro je takisto v pôvodnom stave. Stupačky sú vymenené. Toaleta samozrejme tiež v pôvodnom stave. Ale tak ako som povedal, stupačky sú vymenené. Takže pokračujeme dispozične ďalej. Z chodby sa presúvame do tejto väčšej izby, keďže garzonka má iba jednu izbu. Je teda tých väčších rozmerov, tak ako som povedal, 24 metrov štvorcových. Teraz, čo sa týka tej rekonštrukcie, je vymenené plastové okno, je vymenený radiátor a máme vymenenú kuchynskú linku, ktorá je 2 roky stará. Samozrejme v cene zostáva kuchynská linka. Zostáva tu takáto šatníková skriňa. Samozrejme k bytu patrí pivnica. A nachádzame sa teda na 11. poschodí z 12 možných. Byt alebo garzonka je teda pekná, svetlá a tak ako som povedal, 24 metrov štvorcových je z kategórie tých najväčších. Ďakujem za pozornosť. Teším sa, že sa stretneme na spoločnej obhliadke. Číslo na mňa je 0917 951 447. Ďakujem za pozornosť.